Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Voda patrí ku neživej prírode, ale svojou činnosťou sa niekedy správa ako živý organizmus. Voda si prispôsobuje svoje okolie a je dosť silná, aby vedela rozrezať aj tie najpevnejšie hory. Vyviera na zemský povrch spod zemia. Toto miesto sa nazýva prameň. Z tohto prameňa vzniká potôčik, neskôr rieka, ktorá sa vlieva do inej rieky, mora alebo oceánu. Toto miesto sa nazýva ústie. Vodný tok má schopnosť rozrušovať, prenášať, usadzovať a triediť materiál. Týmto spôsobom si vytvára riečnú dolinu. Tok sa na rôznych častiach správa trochu inak. V hornom toku, kde je vyšší spád, voda naberá vysokú rýchlosť. Vďaka rýchlosti je schopná obrusovať balvany a vymieľať dno, čiže z dna berie menšie aj väčšie kamene, štrk aj piesok. Zarezáva sa do horniny a vytvára dolinu v tvare písmena V, ktorá je charakteristická šikmými a strmými svahmi. Keď sa rieka zareže do pohoria, vzniká tiesňava. Na Slovensku máme napríklad Maninskú tiesňavu. Ak sa tiesňava rozšíri, vzniká kaňon. Na Slovensku máme tiež takéto kaňony, napríklad prielom Hornádu alebo dolina rieky Slaná. Najvýznamnejší kaňon vo svete je Grand Canyon, ktorý sa nachádza v Koloráde v USA. V prírode sa vyskytujú aj skalnaté stupne, cez ktoré tečie voda a vzniká vodopád. Vodopád je útvar, ktorý vytvorila voda, aby mohla prekonať výškový rozdiel čo najkratšou cestou. Najvýznamnejšie vodopády vo svete sú Angelov vodopád, Niagarské vodopády, Viktorín vodopád alebo vodopád Iguazu. Na Slovensku je tiež asi 300 vodopádov. Tie najznámejšie sú Lúčanský vodopád, vodopád Skok, Kmeťov vodopád alebo vodopád Bystre. Na strednom toku rieky sa znižuje rýchlosť rieky a ťažší materiál sa ukladá na dno alebo na kraj toku. Ak sa tok dostane do zákruty, tak voda z vonkajšej strany odnáša materiál a z vnútornej usádza jemné čiastočky. Pri prudkej zákrute môžu vznikať tzv. Mŕtve ramená. To znamená, že rieka svojou činnosťou rozrušuje breh a vytvorí si novú cestu na napojenie. Mŕtve rameno je teda pozostatok vodného toku, kde sa nachádza voda, ale už nevytvára súčasť toku. Na dolnom toku sa rýchlosť vody ešte viac spomalí. Nastáva tu usadzovanie aj tých najjemnejších čiastočiek, čiže piesku alebo hliny. Tento naplavený materiál vytvára náplavový kužel. Pri vlievaní rieky do inej rieky, mora alebo oceánu sa vytvára riečna delta, ktorá sa podobá rozvetvenému stromu. Tak si to zhrňme. Voda vyviera na povrch prameňom a vlieva sa do inej rieky, mora alebo oceánu ústím. Rieka vytvára dolinu v tvare písmena V, vznikajú tiesňavy, na Slovensku napríklad Maninská tiesňava, alebo kaňony, najznámejší je Grand Canyon alebo na Slovensku prielom Hornádu. Vodný tok má tri časti toku. Horný tok, rieka, sa zarezáva do pohoria, odnáša a obrusuje väčšie časti hornín. Prítomné sú vodopády, ktoré vytvorila voda, aby čo najskôr zdolala výškový rozdiel. Stredný tok, tu sa rýchlosť rieky spomalila. Prebieha usadzovanie ťažších materiálov a rozrušujú sa brehy. Dolný tok sa spomalil, usadzujú sa jemné čiastočky, piesok a hlina a rieka usadzovaním vytvára náplavový kužel. Ak tento kužel vybieha do mora, nazýva sa delta.